Máme pre vás na predaj rodinný dom v Kráľovej pri Senci. Táto 5-ročná novostavba má praktickú dispozíciu, nízke prevádzkové náklady a je pripravená na okamžité nasťahovanie. Na prízemí sa nachádza vstupná hala, kúpeľňa so sprchovým kútom a priestranná obývačka s plne zariadenou kuchyňou, odkiaľ je priamy výstup na terasu a do záhrady. Nechýba ani praktická komora. Na poschodí sú 3 izby a hlavná kúpeľňa. Súčasťou je garáž a 2 parkovacie miesta pred domom. Obec ponúka kompletnú občiansku vybavenosť, potraviny, zdravotné stredisko, poštu, detské ihriská či cyklotrasu. Slnečné jazerá a železničná stanica v Senci sú len 7 minút autom a do Bratislavy premávajú aj priame autobusové spoje. Dom je ideálnou voľbou pre mladú rodinu, ktorá hľadá pohodlie a priestor, no nechce robiť kompromisy v dostupnosti služieb, spoločenských kontaktov ani možnostiach športového či kultúrneho vyžitia. Ak vás rodinný dom zaujal, dohodnite si obhliadku ešte dnes.